Záhorie, región, kde sa prírodná krása spája s bohatou históriou a pôvabnou kultúrou. Západná časť našej krajiny ponúka nezabudnutelný zážitok plný zelených lúk, tajomných lesov a úchvatných historických pokladov. Vydajme sa spolu na cestu objavovania malebného Záhoria. Vítajte na Záhorí pri aktuálnej, najnovšej atrakcii, ktorú sme tu v rámci našej oblastnej organizácie cestovného ruchu vybudovali. Je to tzv. Smrdácka lavička. Zmyslom tohto fotopointu alebo tejto atrakcie je vlastne prilákať ľudí, turistov a návštevníkov do nášho regiónu a nasmerovať ich potom k zaujímavým miestam, ktoré sa bližšie alebo aj kúsok ďalej od lavičky nachádzajú. Nedaleko Smrdáckej lavičky je lesná studnička s pitnou vodou či miléniový kríž s výhľadom na hrad Branč. Ak si chcete túru predĺžiť, môžete sa vybrať k hostečnej studničke, ktorá vraj lieči kĺby. Odtiaľ je už len kúsok na rozhľadňu Lipky. V prvom rade vás teda pozývam na návštevu nedalekej obce Smrdáky, kde sa nachádzajú unikátne európske báž svetové kúpele. Vítajte v kúpeloch Smrdáky, malebnej obci Smrdáky, ktorá má 600 pôvodných obyvateľov, ale počas roka sa tu vystrieda takmer 14 000 pacientov alebo klientov miestnych kúpelov. Legenda hovorí, že obec Smrdáky nesie svoj názov podľa zapáchajúcich minerálnych prameňov. Tí už 10 ročia liečia ťažké kožné choroby. Pramene sú také silné, že pred kúpeľnou liečbou vás musí vyšetriť lekár. Návšteva obce nie je len o kúpeloch, je to aj o nádhernom kúpeľnom parku, kde sú krásne stromy, sú tu aj pávy počas sezóny, alebo je to nedaleká 300-ročná lipa, či nádherné výhľady potom zo smrdáckych vínohradov na okolie. Cestou sem by ste nemali vynechať múzeum v Senici či zrúcaninu hradu Korlátko. Záhorie je teda skutočne rozmanitá zem a ak niekto nie je povedzme až taký turista alebo cyklista, že by chcel pochodiť okolitý Chotár, odporúčame teda návštevu Skalice, Holíča, kde sú naozaj historické, zaujímavé miesta a skôr taký mestský turizmus.